Ty vieš všetky tie valčiky, salsy, džajvy, čače a čo ja viem čo? Ja si tak myslím, že trochu viem, ale... A ja si to inak myslím, že trochu viem. Chodila som na tanečnú, takže niečo viem základy, ale určite nie všetko. Podľa mňa, keby sa pustila tá muzika, tak my sa chytíme, ale teraz vám ponúkneme zaujímavú dokrutku, kde sa práve týmto našim drobným nedostatkom, že myslíme si, že vieme, ale vlastne nevieme, venujú a vy môžete byť úplne dokonalí na tanečnom parkete. Jeden z páru, ktorý práve sledujete, je profesionál a druhý amatér. A pritom pôsobia ako absolútne zosúladená dvojica. Venujú sa totiž tanečnému štýlu Pro Am, ktorý stiera rozdiely medzi amatérom a profesionálom, ktorý je nielen v pozícii učiteľa, ale aj partnera. U nás na Slovensku je trošku zaužívaný systém chodiť na tanečné kurzy, kde ľudia chodia do veľkej skupiny. Je tam 20-30 ľudí a jeden lektor, ktorý sa venuje veľkej skupine ľudí. Čiže to Pro Am je pre klienta veľmi prínosné, pretože sa rýchlejšie naučí v tancovaní to, čo potrebuje. Ma to v podstate len napadlo ako dobrý druh pohybu, lebo som mala som o 50 kg viac a pre mňa aerobiky alebo cvičenia alebo chodiť do fitka bolo také trošku nemysliteľné v tom momente. Takže som sa rozhodla, že tancovanie je aj pohyb, aj sa budem pri tom cítiť pekne. Výučba tanca štýlom Pro Am existuje už takmer 100 rokov. Z New Yorku sa rozšírila do celej Severnej Ameriky a vďaka obľúbeným televíznym tanečným súťažiam aj k nám. V tomto prípade však nejde len o nudné drilovanie tanečných krokov. Páry Pro Am môžu absolvovať špeciálne tanečné súťaže, na ktorých predvedú svoje majstrovstvo. Súťaž je veľmi zaujímavá, pretože samozrejme sú tam rozličné vekové kategórie od 19 až po 80 a úrovňové kategórie, pretože pri Pro Am tancovaní rozlišujeme 3 úrovne tancovania. Je to že bronzový systém, strieborný systém a zlatý systém. Ten zlatý je teda najvyšší. V tomto prípade už častokrát ani nevieme určiť, že kto je v tom páre profesionál a kto je amatér. Ani nás tak veľmi neporovnávajú vzájomne, čiže môžu tam byť 4 prvé miesta, alebo 3 tretie miesta a podobne. Čiže tam je to také skôr porovnať vlastný ten postup. Sama za sebou sa porovnávam. Na tej súťaži Pro Am a porota aj slovne hodnotí toho amatéra, čo má zlepšiť, čo mu ide lepšie, na čo má popracovať. Čiže lektor dostane od poroty list, kde má napísané, čo môže teda s tým študentom, na čom má ešte pracovať. Na individuálnych hodinách je napredovanie niekoľkonásobne rýchlejšie ako na skupinových lekciách. Nie je ničím výnimočným, keď sa rozdiely medzi tanečníkmi stratia, pretože aj amatér sa môže dostať na tanečnú úroveň svojho tanečného inštruktora.